tej Tani bola aspoň trošku tej charizmy ženskej, takej ľudskosti. Bola ona, keď raz na mňa zazrie, tak a najviac ma za posledný týždeň nasralo to, že ma pred Dadou, keď plietli, Dada mi to povedala, ale ja som to vedela, keď plietli teraz tie rohože, sa už počas môjho farmárčenia, že ako som si dovolila dať chalanom voľno. Toho vieš, ako sralo, že som vám povedala, že oddychujte? To no je p***. No. Že čo máte čo oddychovať, čo ste sa až tak nenarobili? Opýtaj sa, Dady. Je to, keď sme sa teraz rozprávali za tým stolom, tak mi to rozpovedali. Ale to, že zas kakáč zvieral, že mohla ísť domov zas, tak to ju akože netankuje, že sme jej zachránili život. Nie. To je púša. Tak my sme sa tu tie dva dni narobili ako kone. To, že išiel Maťo dobrovoľne pliesť tie rohože, OK, ale nemusel, my by sme to boli urobili. Tak ako som povedala, že by som vás nevolala k nejakým matrioškám, či slaminkám, či šupolinkám, či čo sú to, tak ani tie rohože ste nemuseli pliesť pre Boha, veď ste sa narobili inak. Čo? A išlo to super. A toto sú veci, ktoré ja, tie kokos. Zober si, ako oni... Chceli by sme tie rohože spraviť aj tak, že sa s nimi začalo skoro ráno. No však? Však bolo treba urobiť. Deň predtým jednu dlhú a na druhý deň druhú dlhú. Ale zase to bolo super, že sa začali dávať podľa potry. No. Nie, iné, nie to opustalo. Takže nervačne som sa pri tom aj to. Taká papravá robota. Hej, ale teraz ich budeme robiť asi dosť. Čiže budeme prekrývať podľa mňa všetky strechy, čo tu vznikli. Ježiš, ja som alergická na tú ksenu, ja si nepomôžem. To asi všetci. Ja fakt, ja sa snažím sa na ňu pozerať inak, že by som tak niečo našla v nej pekné, ale...